Čauko všetci, pred chvíľou sa mi stala taká zaujímavá vecička, tak som sa rozhodol, že sa s vami o ňu hneď podelím. Prišla za mňou sestra, ktorá na mňa vybalila: gratulujem tvojmu dňu. Pozerám sa na ňu, nemám meniny, narodeniny, ani žiadne výročie. Pozerám sa, čo sa deje, a potom som si spomenul, respektíve ona mi povedala, že je dneska deň narcisov. A asi každý vie, že keď sa o niekom povie, že je narcis, že to je nejaký sebastredný človek alebo sebecký, sústredí sa len na seba. A ona mi povedala, že som narcis. Tak som sa tak nad tým zamyslel, že kto je v podstate najdôležitejší človek vo vašom živote, alebo v tvojom, alebo v mojom živote. No a hneď som si odpovedal bez rozmýšľania, som to ja sám, alebo vy sami. No krásny paradox života je, že bez toho, aby ste pomohli ostatným ľuďom alebo spriatelili sa s nejakými ľuďmi, tak vy sám ničoho nedosiahnete. Jednoducho sme od seba závislí. Tak ja som sa rozhodol, že vám poviem dneska nejaké 3 tipy, ako si spraviť kamarátov a posunúť sa tak vo svojom biznise, kariére alebo celkovo živote ďalej. Tak poďme na to. Hneď ako číslo 1 ma napadlo: rob si každý týždeň aspoň 5 nových priateľov. Čo to znamená? Odporúčam chodiť medzi ľudí, socializovať sa, chodiť do kaviarní na spoločenské akcie, možno zorganizovať nejakú akciu, nejaký event, narodeninovú party. Keď som spomenul tie kaviarne, ak vlastníš nejakú kaviareň alebo nejaký hotel, reštiku, tak to je výnimočná príležitosť pre teba zorganizovať tam nejaký event alebo nejakú akciu a takto spoznať nových ľudí. Ja som pracoval v bare a je to super skúsenosť a doteraz na to nikdy nezabudnem. Veľmi mi to pomohlo a dostalo ma to k novým ľuďom, k novým priateľom a k novým kontaktom. Takže číslo 1. Rob si každý týždeň aspoň 5 nových priateľov. Či už aj na sociálnej sieti a potom sa s ním stretneš, alebo ideš do nejakého zaujímavého krúžku, alebo začneš robiť nejaký nový šport, alebo sa začneš učiť angličtinu, prihlásiš sa na nejaký kurz, ideš sa zabaviť na nejakú party, hocičo. Choď medzi ľudí a socializuj sa. Číslo 2. Pomáhaj druhým ľuďom. Určite poznáš príslovie: daj a dostaneš. Alebo pomôž a dostane sa ti pomoci. Ako sa stretávaš s ľuďmi, tak im proste pomáhaj, nezištne. Stačí niekedy malá rada do života. Vypočuť si niekoho problém, pomôcť mu v jeho biznise, jeho športe, v jeho záľubách, možno s nejakou rodinnou záležitosťou. Nezištne sa o človeka zaujímaj a on, keď cíti tú energiu, že sa o ňo zaujíma, že to je proste úprimné, tak on ti to potom vráti späť a niekoľkonásobne viac. To je zákon energie. Takže určite pomáhaj druhým ľuďom. A 3 pre dnešok. Ako 3. pravidlo úspešnosti s ľuďmi alebo vo vzťahoch by som povedal: usmievaj sa, kde chodíš. Predstav si človeka, ktorý je stále zamračený, stále sa správa asi takto, alebo vyzerá, ja to ani neviem napodobniť, proste sklesnuto, znudene, nervózne. Kto sa chce baviť s takým človekom? Zober si to na seba. Chcel by si sa takému človeku prihovoriť? Možno iba ak si on, alebo ak cítiš v ňom nejakú lútosť. Ale ty nechceš, aby v teba cítili ľudia lútosť, ale aby z teba cítili energiu, možno nejakú podporu alebo nejakú inšpiráciu. Takže sa dennodenne usmievaj a uvidíš, za krátky čas prídu zmeny. To ti sľubujem. No a na záver, aby si sa stal krásnym narcisom, tak pamätaj, že musíš pomôcť rozkvitnúť druhým. Aby som nezabudol, buď slobodný a be free. Čau.